Súdružka, prosím vás, ako sa také medzimesto spojuje? Keby ste nám vysvetlila celý ten priebeh, ako to tu tak beží, keď niekto zavolá a žiada si napríklad Prahu. Už je to celkom jednoduché. Keď účastník zavolá napríklad na 18, skade sa volá Praha, tak sa nám rozsvieti žiarovka, do ktorej sa zapojím. Prihlásim sa prirodzene v každom prípade číslom pracoviska. Teraz, keď mi účastník povie svoje číslo, tak si ho zapíšem, opakujem a opakujem im mesto, ktoré volá a taktiež aj telefónne číslo. Zapojím Prahu. Na Prahu máme diaľkové vedenia, takže priamo môžem vytočiť pražského účastníka. Keď mi v Prahe nabehne číslo, tak to tam zvoní, účastník sa prihlási, svetielko mi zhasne, tak viem, že je u telefónu. Teraz je tam volajúci i volaný účastník, môžu začať hovoriť. V tomto prípade natiahnem stopky, ktoré sú na každom pracovisku a ktoré veľmi dobre fungujú a používame ich. Prečo to tak zdôrazňujete? Niekedy vám hovoria ľudia, že vám to nefunguje. Lebo niektorí účastníci prídu sa hádať a neveria nám, nedôverujú nám, že myslia si, že hovorili kratšie. Že poriadne sledujeme hovory, áno. Takže od okamžiku, keď sú obidvaja účastníci pri telefóne, tak začnem účtovať hovor natiahnutím stopiek. Keď sa hovor dokončí, tak účastník položí aparát aj jeden, aj druhý, tak mi svetielkom teda zistím, áno, že hovor je skončený. Samozrejme, hneď vypnete stopky. Áno, stopky zastavím a teraz rozpojím hovor a hneď podľa stopiek môžem zistiť dĺžku hovoru, presnú dĺžku hovoru a podľa toho sa potom hovor účtuje. Súdruh vedúci, často nám naši diváci a vaši účastníci hovoria, že sa ťažko spája s niektorými mestami v našej republike. Že je treba čakať napríklad na Prahu, Ostravu alebo Košice 2-3 hodiny, niekedy dokonca aj pol dňa. Ako to v skutočnosti je? Situácia v spájaní medzimestských hovorov nie je vždy rovnaká. V niektorých reláciách, kde máme dostatočný počet okruhov a kde môžeme spojiť hovory aj bez čakacích dob, teda na počkanie. V iných reláciách, kde je malý počet okruhov, myslíte áno, mesta, áno, celkom tak. Tak do niektorých miest, kde máme malý počet okruhov, musíme robiť prípravu a hovory zaraďujeme do poradia. Poradie sa robí podľa dôležitosti prihlasovateľa a potom ďalej podľa druhu hovorov a podľa času prihlásenia. Na ďalších číslach môžu sa naši účastníci dozvedieť, čo dnes variť. Čo dnes variť? Obed. Polievka hrášková so struhankou, hovädzie na slanine, opečené zemiaky, cvikla. Večera. Prekladané zemiaky s vajcom a údeninou, kyslá uhorka. Potom programy kin, programy divadiel, takisto programy televízie. Hodinu pred začiatkom predstavenia. Áno, hodinu. Prosím. Prosím, dotazy. 512, 91. 512, áno, prosím. Prosím, dotazy. Dotazy, prosím. 684, 71, séria 9. Áno, prosím. Prosím, dotazy. 508, 21, áno, prosím. Dotazy, prosím. Informácie. Dobrý deň. Medzilaborecká ulica je na Štrkovci. Dostanete sa tam autobusom číslo 37 od Metropolky. 416, 64, áno.